Čo sa týka odievania, tak psychológovia hovoria, že záleží od nálady, záleží od toho, aký máte deň, ako ste sa vyspali. Ja tvrdím, že čo sa týka odievania, tak je to vyjadrenie mojej úcty voči tomu človeku, s ktorým sa idem stretnúť, a vyjadrenie zároveň vzťahu voči tomu človeku. Pri každom oblečení je dôležitý súlad obsahu a formy. Obzvlášť to platí pri obleku, aj keď teda som konzervatívec. Ale práve pri Marco Mirelli som zistil, že nemusí to byť tak konzervatívne a môže to byť pritom protokolárne aj moderné.